Fan, je tu Mr. Tehajaze a toto je veľmi vážne video. Hovorím o hejterovi, ktorý sa volá Michal Oravec, píše mi samé hejterské komentáre. Napríklad RIP, potom Tomáš nejaký to seká a ďalšie priblblé komenty. To znamená, že toto video bude určené pre Michala Oravca a chcem povedať, že si strč volade, keď sa ti nelúbá videá, si to aspoň nehaj pre seba a nemusíš mi to vypisovať. Pre mňa to je úplne, na to nezaujíma, čo mi ty vypisuješ. To je uprele. Ale nehejtuj to tam, proste nedávaj tam ten koment. Si nepíš to tam, to hovor pre seba, alebo tak, si chápeš. Keď sa ti to nelúbi, tak si to povedz sám pre seba a hotovo, ukončené. Keď si to nelúbi, no tak choď do prdele. A to furt nebaví, ale tam naskakujú veci, že že Michal Oravec napísal koment r.i.p. Kamu nezájem. No. A asi všetko z tohto videa. Ako vidíte, nebol som vôbec natočený. Toho úsmevu nakoniec môžeme trochu pridať. Ale nie, to bolo moc. To bolo až príliš moc. Na to pozor. Takže už žiadny smiech. A